Zároveň poprosím, aby do záležného nastúpili jednotliví víťazi triedy mladí, respektíve držiteľia časopiesva na slovenský šampionát krásnych mladých Cajc. Nastupujú najkrajší mladí misi svojich plemier. Roveský výšbek. Americký pokus Panie. Chudovolný Miri. Zlatý Retriever. Vajmarský kráľovský staráč. Lasa Axel. Austrálský ovčiak. Pervertoria. Slovenský čuvač. Americká armáda. Stará anglický ovčiak Vertoria. Samoviek. Stredný čierny burler. Maďarský kráľovský staráč. Slovenský kopol. Faraónsky pes. Hanoverský pavia. Velškový Pendro. Nebecký špis malý oranžový. Čínsky pokladný pes bezsrstý. Box. Čínsky pokladný pes posrstený. Šicu. Číjová krátkozovská. A trpazličí nemecký špic s pomeraným. Dámy a páni, najkrajšie mladé rodice, najkrajšie mladí si svojich plemier držiteľia, ocenenia výbor 1 a zároveň časopiesva na slovenský šampionát krásy mladých. Najkrajšie spomedzi týchto mladých sú vyberá domáca slovenská rozhodkyňa pani Gabika Rináčiková. Po tejto súťaži bude nasledovať súťaž o najkrajšiu mladú súťaž. V strede záverečného kurzu nám čaká užší výber súťaží o najkrajšieho mladého psa, do ktorého postupuje roveský výzbek, zlatý retriever, americká akita, čierny stredný burel. Jo, aspoň o té reke mladej. Postupuje taktiež predstaviteľ na Šicu a trpazličí nemecký špic pomeranie. Dámy a páni, s ostatnými sa v tejto chvíli učíme. Poprosím vystavávaného ľudícov, ktorí nepostupili do užšieho výberu, aby odchádzali do záverečného kruhu protiľavou stranou a potom vstúpili. Šestica jednicov, ktoré dostávajú záverečného kruhu, v tejto chvíli bude bojovať o titul najkrajší mladý pes z prvého vystaveného dňa. Medzinárodný výstavný Solov, Renčný, Roveský výšbek. Zlatý retriever. Americká akita. Burel stredný čierny. Tak teď, ať mu to vyjde. Šicu. Do šestice nemecký špic trpazličí. Tak ať je na bedně.
Dámy a páni, rozhodnutie tretie miesto v tejto súťaži získala stredný čierny púler. Prvé miesto reprezentují nemecký špic a víťazí americká liga. Bravo, bravo. Dobrý. Marusane. Sledujeme súťaž o superhráča. V tejto súťaži nás to uvidíme už líder. A na tom trojicu mladých sústreďová stania supervíťazov. Supervíťazov korporačnej medzinárodnej výstavy SOL Trenčín 2010 výstavy usporiadané pod záštitou Medzinárodnej technologickej federácie zo zahraničných čakateľstva a medzinárodných šampionáta čakateľstva TAZI. Jedným cieľom pripomenáme súčky, ktoré vidíme v záverečnom kruhu, či už je v úškom finále alebo v príkladu záverečnom kruhu ukázali súhodnú od 9 do 18 mesiacov. Boli posúdené techniky mladí, ktoré získali ocenenie výborný jeden a čakateľstvo na slovenských šampiónov krásy mladých. Jedinec, ktorý získa trikrát čakateľstvo CELEX, čakateľstvo na slovenských šampiónov krásy mladých a splní na ďalšie podmienky sa stáva juniorským šampiónom Slovenskej republiky. Dámy a páni, po titulu najkrajšia mladá súčka prvého vyslaného dňa medzinárodných výstavov Trenčín 2010 v tejto chvíli bojuje predstaviteľka vláda americká liga. A v prvý vidíme aj jedinice z Vlastovo menšie, anglický kotu Španiel, Basenčí, stredný čierny púler a Igor. To je petica zatiaľ najúspešnejší mladí sú v tejto výstave. Prvého výstavného dňa medzinárodnej výstavy sú v Trenčíne. Tretie miesto, púler stredný čierny. Gratuluju, točím to. Víťazom sa stáva Basenčí, najkrajšia mladá súťaž prvého vyslaného dňa medzinárodnej výstavy v Trenčín 2010. Predstaviteľka vláda Basenčí. Úvodom záverečných súťaží sme